A jedna vec, klub Cannoneers Frýdek Místek, oni sú za tým, že tu dnes stojíte, oni sú za tým, že tu dnes stojíme, oni sú za tým, že mu dnes stojí. Trafená kačka za gága. No nič. Moment, ako sme na tom s tým výstrelom? Bol výstrel? Výborne. Tak asi môžeme ísť ďalej. A vlastne tomuto klubu, my sme tu prvýkrát, samozrejme sme sa nejak zoznámili cez tie kokotské Facebooky, aspoň, že takto komunikujú ľudia, keď nie inak. Tak teraz zahráme tomuto klubu skladbu, ktorá je o nich, ktorá je o nás a svojím spôsobom o každom, aj ten, kto motorku nemá, tak má nejaké to srdce a ono to tam, keď aj niekto tvrďas, hovno je tvrďas, vo vnútri je človek. Yeah.
Toto je náš mimochodom titulná skladba toho nášho EPčka, čo sme...